ide, je živý. Ako hríby v ňom rastú chyby, a keby sa vršia ako hory zaplienené treňmi. Pevne len verí, že napreduje po nich, no vnútri sa trasie a bojí, čo sa dozvedia o mne moji, či som sa odpojil, či spojil. Príbeh, ktorý hrdina reálne žije, je iný. Ako ryby ním plávajú chýry a sluby sa šíria ako Kalahari a Takamagoby. Pevne len verí, že napreduje po nich, no šepotom mu drkocú zuby, či ma chráňa predo mnou moj. Už som sa rozložil, či len zložil. Či by mu vedel niekto poradiť, čo by mu urobilo dobre, alebo ho pripravilo na to, že svet sa rýchlo mení. Či by mal zájsť lekárovi, hoci by to možno bolelo, keby mu vysvetloval, že to, čo nie je, už není. Povedz mi, či má nádej sa zobudiť nový. Povedz mi, či má nádej sa zobudiť nový. Lepší. Príbeh, ktorý hrdina rozpráva, vážne je živý. Vie, že sa sloboda môže mýliť a mienky, že rastú z rôznych pôdy. Nikdy sa nevzdá, len tichne po príboji, iskry vie svetlom spojiť. Kto ma neznáša, kto ma ľúbi, nesmiem sa rozohniť, nechcem zlomiť.